Takže ahojte priatelia, zdraví vás Lukáš a Mišo z numizmatického obchodu. Dneska sme si pre vás nachystali ako tému pokračovanie, nachystali sme si ako tému. Minule sme rozrobili Karola, jeho mincovníctvo, potom dlho nič, lebo sme mali strašne veľa povinností a povedali sme si, že by sme mali pokračovať. Takže dneska nás čaká Ludovít, prvý veľký z Anžu, a Mária. Myslím si, že táto téma je zaujímavá. Pokúsime sa to okresať, nech sa mestíme do nejakých, snáď to do 10 minút dáme. Skúsime. Hádam áno. Keď nedáme, zostriham. Tak. Dobre. Čo sa týka Ludovíta, tak také trošku historické okienko. Je to samozrejme syn Karola Roberta. Roky jeho vlády sú 1342 až 1382. Čiže vládol takmer 40 rokov, čo je ako na stredoveké pomery, akože fakt, že dosť. Určite áno. Toľko vtedy väčšina ľudí nežila. Ale málo kto vie, že zomrel v Trnave. Áno, to som nevedela. Zomrel v Trnave, takže to je taká trošku pikoška v tom. Ten dom tam je dodnes inak. Vtedy už bol Spartak? Nie. Tak jo, iba Sparta. Tak nevieme, koho fandí Ludovít. Takže, ale čo sa týka jeho nejakého numizmatického pozadia, tak tiež je to veľmi pestré. Hej. Akože ty samozrejme rád zbieraš tieto mince, takže do toho ti ja nebudem tak kafrať, ale určite razil veľké množstvo grošov. Hej. Tak groše celkovo Anžuovcova, ako groše ako také sú naozaj podľa mňa asi najkrajšie uhorské mince, ktoré máme. Zaujímavé na tom je, že tieto groše, hoci to boli naozaj mince s vysokou rízosťou, boli tie mince krásne, tak ľudia vtedy zaujímali veci úplne iné. Tá ekonomika bola podstatne komplikovanejšia, aby sa niekto díval na to, aká je minca pekná, čo historicky hovorí. Proste uhorské groše sa nepresadili. Prevalcovali ich v našom regióne groše pražské, čo uznávam, že českí numizmatici ich majú veľmi dobre spracované. Všetky tie ich opisové varianty a veľkosti leva, koľko má lev pazúrov a kam sa lev pozerá. Rozdeľovacie znamienka v kruhopisoch sú do detailov rozoberané českými numizmatikmi. Pre mňa je zaujímavé to, že uhorských grošov je podstatne menej výskytovo ako pražských. Značne áno. Inak dosvedčujú to aj nálezy minci, ktoré sú pri publikácii, síce sú staršie, ale vyslovene na území Slovenska sa tých uhorských grošov našlo pár desiatok kusov sú zaznamenané. Ešte pražských grošov aj na území Slovenska je oveľa viacej nájdených, ako tých uhorských. A zaujímavé na tom je, že tým, že cena týchto grošov nie je akcelerovaná tým, že by sa nejako masívne zbierali, tak vzhľadom k výskytu sa stále dajú kúpiť za vcelku slušné peniaze. Takže ak sa cítite byť v tomto trošku akože národovci na tomto našom území, aj keď zrovna pri stredovekom Uhorsku a celom tom, ako sme tu fungovali, ťažko možno nazvať týmto pojmom, ale proste boli to mince, čo obiehali na našom území. Anžovcov máme radi. Naozaj oplatí sa to zbierať, ale tieto mince pretrvali. Čo mám ja strašne rád, hej. Na tých minciach, samozrejme zberateľsky tá mincia má hodnotu trochu nižšiu, ale to bolo vidno, že ľudia na našom území naozaj tých peňazí asi nikdy nemali veľa. Väčšina tých mincí je okrájaných. Proste bolo to kvalitné striebro, ten groš bol veľký, každý si z toho proste kúsoček odkrojil. Ale tu je ešte taká zaujímavosť, že ono sa to orezávanie minci vyslovene aj riešilo. Sice ja som to prvýkrát aspoň zachytil, je to aj v zákonníku Žigmunda Luxemburského, čiže nejaké pár desiatok rokov neskôr. Vyslovene sa tam uvádza, že kto by bol prichytený pri orezávaní týchto mincí, tak sa považuje za falšovateľa meny. A čo dostal verejnoprospešné práce? Nie, dostal. Žiaľ, je tam ako napísaný ten hrdelný trest, akože chudáka ho asi niekde popravili, ale zase zatiaľ som nezachytil niekde, kde by vyslovene popravili ľudí za to, že orezávali mince. Sú známe nejaké prípady iba falšovania. Vyslovene. To je tá zaujímavosť tomu tvojmu orezávaniu minci. Že sa ti to tak páči. Hej. Čo zlaté mince? Zlaté mince, čo sa týka Ludovíta, určite tam sú. Prvý typ toho jeho dukátu je veľmi podobný s tým Karolovým. Lalia, ale už z klasická ikonografia so svetcom v strede, a s kruhopisom, titulatúrou Ludovíta, a potom už sú známe aj trošku iné tie typy Ludovíta. Ďalej, ale veľmi zaujímavé sú jeho denáre. Z počiatku jeho vlády vyslovene ešte nadväzuje na tú ikonografiu mincí Karola Roberta, svojho otca. Široká paleta mincí, rôzne druhy. Až potom neskôr prichádza k takému
ustáleniu tých typov denárov a vidíme to hlavne tzv. Saracenský typ denára a denár so Svätým Ladislavom. Svetoladislavský. Tie saracenské denáry, tam je to stále zaujímavosť, ktorú podľa mňa veľa historikov nevie vysvetliť. Hej. No pre mňa je saracenský denár úplná topka, lebo pre mňa je to taká malá záhada v uhorskom mincovníctve. Totiž predstavte si Anžuovcov. Pred Anžuovcami, aby ste mali tak zhruba predstavu, tu boli Arpádovci, ktorí vládli veľmi dlho. Uhorská šľachta Arpádovcov proste rešpektovala, svojím spôsobom zišla vlastne z nich, bola to tu dynastia, by sme povedali, proste z tohto územia. Po rôznych komplikovaných, ono to v Uhorsku vyzeralo podobne asi ako v hre o tróny, Spočiatku tých Arpádovcov určite. Áno, nazvime to komplikáciách. Proste Arpádovci skončili a prišli Anžuovci. Anžuovci boli dynastia, ktorá prišla z veľkej diaľky, ale u nás mala šľachta veľkú moc. Proste šľachta u nás musela tých panovníkov svojím spôsobom potvrdzovať a samozrejme nemali to ľahké. Zoberte si, tí Anžuovci robili, za mňa aspoň tak si to predstavujem, čo mohli, aby proste si potvrdili legitimitu a nejako sa zviazali s týmto územím. O tom sú svetoladislavské denáre. Zoberte si, že vystriedate dynastiu Arpádovcov, ste úplne iné dynastie a na mincu dáte svätého Ladislava, ktorý bol, kto nevie, vlastne kráľ z Arpádovskej dynastie. Ale okrem tohto, že proste vy, evidentne vám o tú legitimitu ide, lebo keby vám o ňu nešlo, tak by ste tam nedávali panovníka z konkurenčnej dynastie ako svätca, aby ste ukázali, že proste vy len pokračujete. Lenže druhá najviac razená minca je minca, kde je hlava Saracena. Moslima, Saracena ako niečo, čo není v ikonografii našich minciach nikde nejako rozšírené. Sa to spojiť s nejakým stredovekým kresťanským svetom v Európe. Áno. To je tak trošku odlišné. A čo numizmatici vedia, tak bola vtedy postava Jakobu Saracenu, ktorý bol proste komorský grof a mal aj mincovú značku presne to s tou hlavou Saracena, to bol jeho rod. Tak. Ale aký vplyv mal ten chlap, alebo aký vzťah mal s kráľom, alebo čo to proste bolo, že mu niekto povedal, že vieš čo, urob si mince s hlavou Saracena a dostal to do obehu, však to bola najbežnejšia minca v tej dobe, pomaly u nás nálezy sú ich plné. Čo sa týka z ľudovitových mincí, je to najbežnejšia minca. Ako vyskytuje sa keď chceš zozbierať nejaké ľudovitové mince, tak prvému sa dostane saracenskému denáru. Keď zbierate saracenské denáre, všímajte si opisy. Veľa ľudí si to nevšíma. Má tam byť moneta Lodovici a Regis Hungarie. Na jednej strane jedno, na druhej druhé. Častokrát sú prehodené tie strany a niekedy, však oni v tom stredoveku mali niekedy chlapci bordel, alebo je na obidvoch stranách to isté. Je to všetko katalogizované a tieto veci s prehodenými opismi sú zaujímavé. A keď budete mať veľké šťastie, tak sa k vám zakotúla Saracen, ktorý sa nekúka na jednu stranu ako všetci ostatní, ale je otočený na druhu. Hej, tam je rozdiel, že taká minca potom nestojí 20, ale za mňa takých 300 až 400 eur. Ja som počul, že ho máš. Áno, mám z neho radosť, ale tak za dobu, čo robím s mincami, sa ku mne zakotúlal jeden, čo mi prešiel rukami a nešiel ďalej. Ešte jedno vieme, ten má taký náš známy zberateľ, tiež má druhý kus. Hej. Takže tak, no. A ďalšia vec pri saracenských denároch, len tiež je dobre sledovať aj mincové značky. Hej. Iné mincové značky ako okolo krížika, len bodky, sú pomerne trošku vzácnejšie než len tie bodky. Hej. Ako ja som sa s laliami a takýmito, ja to v zbierke nemám. Ty asi áno, ale ja sa s tým moc nestretávam. Keby som mal pre laika zhrnúť proste denáre, drobné stredoveké mince Ludovita I. Veľkého, zhrnul by som to takto. Na začiatku chaos, strašne veľa rôznych typov, proste podobne sa to ustalovalo ako keby po Karolovi a potom vlastne to už končí dvomi hlavnými typami denárov, saracenský denár a svetoladislavský denár. Na svetoladislavskom denári tiež to je taká drobnosť, nie je to vec, čo by našiel človek niekde v katalógoch, ale spravidla. Stredoveké denáre majú strašne veľa rôznych všelijakých opisových variant, čo kde ako je napísané. Svetoladislavské denáre nie, naozaj si tam dávali na to veľmi záležať. Keď tam vidíte nejakú skomoleninu v opise, prehodené písmenka alebo niečo, má to úplne inú váhu ako na neskorších klasických denároch s Máriou a s Ježišom. Ale je to aj katalogizované. Je? V najnovších katalógoch to je, takže aj sa to podľa toho zbiera, čo je super. No. Má to veľa mincových značiek. Kedysi sa nazbieranie týchto mincí, ak ste chceli mať nejaký katalóg, tak ste potrebovali Póla, potrebovali ste Ungera a potrebovali ste Husára.
Čo som povedal? Husára. A predtým som povedal, čo som povedal prvé. Póla, Ungera a Husára. Husára, dobre, super, už som si myslel, že som sa zamotal. A momentálne konečne vyšiel katalóg nový, je z toho, myslím, že konkrétne na strieborné mince Uhorska, drobné tieto nominály, tuším 4 alebo 5 dielov, myslím, že 4, keď pozerám k nám do poličky. Písal to Lendiel. Naozaj veľmi dobrá vec, keď si chcete ísť pozrieť nejakú mincovú značku alebo dačo, kľudne sa zastavte u nás na predajni v Piešťanoch, máme ich tu všetky, bežne chodia takto zberatelia, alebo však tie katalógy nie sú najlacnejšie k nám, tak si niečo prelistovať, poznačiť, že ako to má vyzerať. No čo, povieme ešte niečo, či skočíme k Márii? Ešte jedna vec, trošku sa vrátim len ku grošom. U Ludovíta je zaujímavé to, že práve počas vlády Ludovíta sa ich hrazba zastavila. Obnovená bola z časti až za Mateja Korvína s uhorskými grošmi. A potom pokračovala ešte za tých ďalších panovníkov. Ale naozaj ojedinele, tie groše sú podľa mňa veľmi nedocenené mince v uhorskom zberateľstve celkovo. Hej. Keď to porovnám stále s tými pražskými grošmi, tak výskytové to úplne niekde inde. Hej. Takže, žiaľ, ale tak musíme viacej zbierať to Uhorsko. No. Môžeme prejsť tej Márii kľudne, to bude také krátšie tiež. Mišo, ako študovaný historik, by vám to vedel povedať lepšie. Ja mám takúto, nazvime to, že basic numismatická história. O Márii potrebujete vedieť jednu vec. Bola to Ludovítova dcéra, keď Ludovít umrel, bol v celku bordel, zase sa rozbehla hra o tróny. Mária bola vtedy ešte dieťa, či bola dospelá, či nebola, nie som si presne istý. To vám možno povie Mišo, určite nebola žena vo veku, aby mohla regulérne vládnuť kráľovstvu. Jej mama bola v celku silná postava, silná kráľovná aj za Ludovíta, takže dcéru presadila. Nebolo to bezbolestné, Mária bola dokonca niekoľko rokov uväznená. Niektorá literatúra uvádza, že dokonca, keď bola uväznená, tak jej mamu pred ňou zaškrtili. Je pravda, že tá dobová literatúra občas niečo trošku možno... Často aj tie pramene historické môžu... Hej. Ale že bola popravená je pravda. Neskôr bola Mária oslobodená vlastne prívržencami Žigmunda Luxemburského, ktorému bola ona neskôr manželkou, asi to už bolo dohodnuté, ako sa vtedy patrilo. A Mária vládla na rozdiel od 40 rokov Ludovíta, vládla koľko? 4 roky? 6 rokov? 4? 10. 4. 1382-1386. Hej. Takže prvá žena na uhorskom tróne, nie že kráľovná, akože manželka kráľa, ale reálne korunovaná kráľovná, u nás bola Mária, ale nie Mária Terézia, bola to Mária z Anžu. Jej mince sú v princípe jednoduché. Má denár, na ktorom je korunované M-ko, ako Mária, a potom má denár, kde je vlastne len taká korunka a okolo kolopis. Okrem toho je jeden denár, ktorý je v celku vzácny, a keď budete mať šťastie, tak na neho natrafíte. Je to Svetoladislavský denár, taký istý, ako mal Ludovít, ale akurát v kolopise nie je napísaná titulatúra Ludovíta, ale Márie. Ja dúfam, že jedného dňa sa mi podarí proste, že sa ku mne zakotúla taký denár, čo niekto bude mať nešťastie určený, že si bude mysleť, že to je Ludovít, áno, to bude Mária. Kolega ho vôbec nemá, takže ak ho máte v zbierke, Márin Svetoladislavský denár, tak kľudne mu napíšte, on ho veľmi rád kúpi. Určite, ja som o tom presvedčený. Raz mi kamarát ponúkal taký denár. Ahoj Braňo, pozdravujem ťa. Ale tuším, to bola iba 3/4, že z neho veľa chýbalo, ale povedal by, že tiež čo zbiera celý život a má jeden pekný a druhý zlomený, že či ho náhodou nechcem. Takže je vzácny, ale ešte Mária mala aj nejaké dukaty, pár typov tam je a sú podľa mňa ikonograficky veľmi pekné tie mince, čiže, ale výskytovo tiež ide o vzácne mince. Hej. My sme slušní chlapci z chudobných rodín, my zbierame strieborné mince. Tak, určite, no. Hej. A zaujímavé, už Mária nemá groše, hej. A potom už samozrejme, ako kolega vravel Lukáš, keď prišlo k oslobodeniu Márii, tak už celú tú agendu aj prevzal Žigmund, ako je manžel. A už potom neskôr prichádza k mincovníctvu Žigmunda Luxemburskému. A tomu sa budeme venovať až neskôr, určite. Hej. Mincovníctvo Žigmunda, to je ako chceš spracovať. Tuším Lendiel, čo má katalóg, tak tuším Žigmunda má celý jeden katalóg len Žigmunda. Ale tam nie je veľa druhov minci. Tam máš len veľa mincových značiek a opisových variant. Hej, to
Vieš čo, tam si tuším študoval tie jeho mincové zákony a tieto veci. Tam on má taký spis, je to inak dostupné niekde aj v angličtine už, z tej latinčiny preložené, priamo jeho zákony, ktoré sa týkajú mincovníctva. Hej. To je veľmi zaujímavé. Tak sa pripravte, ďalší diel o Žigmundovi Luxemburskom bude dosť nudný. Mišo vám povie niečo o jeho mincových zákonoch. Skúsim si to dohľadať ešte raz. Hej. Dobre, tak ďakujeme za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Medzi minulým a týmto videom bolo koľko? Pol roka? 3/4 roka? Rok a pol. Rok a pol, tak ďalšie bude mať snáď menší interval. Bude skôr.